Nachádzame sa v Budatine, mestskej časti Žiliny a nakúkneme, ako tu ideme na to! Občania triedia. Tuto to vyzerá veľmi dobre, až na to, že nie všetky nápojové kartóny sú stlačené, takže to je jediné, čo by som v tomto kontajneri vytkol. No, tuto je to zaujímavejšie, tuto na prvý pohľad to nevyzerá až tak katastrofálne, ale toto je vec, ktorá môže smetiarské auto naozaj vážne poškodiť. Takéto veľké odpady treba odovzdať na zberný dvor a nie do nádoby, do ktorej patria v zásade kovové obaly typu konzerv alebo plechoviek, takých mäkších obalov. Toto už je naozaj veľká vec a dokáže veľmi vážne poškodiť smetiarské vozidlo. Zálohované obaly, nespotrebované, veľká škoda, niekto kúpil, nespotreboval, po správnosti by tu vôbec nemali byť. Recyklácia odpadu má zmysel. Ďakujeme, že ho triedite.